Zdravím vás, priatelia, moje meno je Bronislava Švrčková a som tvorca projektu Dobrý coach. Som koučka a mentorka a špecializujem sa na oblasť medziľudských vzťahov, hlavne tých komplikovaných, ktoré nazývam toxické vzťahy. Toxickým vzťahom je venovaná aj táto miniséria, možno ste už videli úvodné intro alebo prípadne prvú časť, toto je druhá časť, v ktorej som sa teda rozhodla viac venovať téme toxických ľudí. Kto sú toxickí ľudia, kvôli čomu vlastne sú toxickí alebo čím sa teda vyznačujú, aby sme mali trochu viacej informácií, o čom teda rozprávame. Túto sériu robím kvôli tomu, aby som sa mala čas viac vyjadriť ku každej téme, lebo vždy je tam veľa otázok a teda ja dúfam, že ich zodpoviem aspoň čiastočne. Takže dnešná téma je, kto je toxický človek. A myslím, že tí, čo zažili toxického človeka, tak vedia presne, aký je to pocit byť s takýmto niekým, kto vám doslova otravuje život. A čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že títo ľudia sa ničím na prvý pohľad možno nelíšia od tých bežných ľudí. To znamená, že sa veľmi ľahko môže stať, že si ich pustíme do života, že s nimi fungujeme a nejakým spôsobom si veľmi dlho nevieme uvedomiť, alebo teda nemáme si ako uvedomiť to, že sme z prostredí toxického človeka. Keď sa rozprávame o tom, že čo je vlastne toxické na týchto ľuďoch, tak rozprávam o tom, že sú to ľudia, ktorí majú málo tej životnej energie. Životnej energie, ktorá je nám daná nejakým spôsobom, buď teda do toho genetického vybavenia, hej, že sme teda takí živší, charizmatickejší, vieme viacej fungovať, priťahujeme k sebe ľudí a podobne. A táto životná energia, vďaka ktorej fungujeme, existujeme, nadšenie, láska, radosť zo života a tak ďalej, tak to je niečo, čo ten toxický človek si väčšinou vôbec nevie vytvoriť sám, respektíve ani nerozumie, že kde tento zdroj sa nachádza a že teda mohol by byť v ňom. A práve tým, že títo ľudia majú nejakým spôsobom poškodenie emócie, k tomu sa ešte dostanem, tak je pre nich veľmi ťažké si tú vlastnú energiu vytvoriť. A veľakrát je to, by som povedala, možno, že až nemožné. A tak si našli jediný spôsob, ako fungovať, je ťahať, obrazne povedané, túto energiu z druhých. A keď sa ma pýtajú ľudia, že kvôli čomu to je, že proste čo sa im stalo, alebo čo sa pokazilo proste po ceste, že títo ľudia túto vlastnú energiu nemajú a teda musia sa ulakomiť na tú energiu tých druhých, tak hovorím o tom, že jednak mohlo sa stať, že v mozgu, ako máme rôzne poprepájané nejaké neurónové dráhy a pospájané centra emócií a vnímania a podobne, tak sa to u nich pospájalo trošku inak a tým pádom majú oveľa nižšiu hranicu stresu alebo strachu a určite úplne inak vnímajú empatiu, súcit, možno, že nejakú citlivosť ako ten bežný človek, alebo možno, že oveľa menej by som povedala ako ľudia, ktorí sú veľmi empatickí alebo teda hypersenzitívni, ktorí sú teda veľmi citliví. A keď sa vrátime do minulosti tohoto človeka, tak jedna vec je mať teda takýto nejaký darček z genetickej výbavy, že je tam tých prepojov možno, že menej a tým pádom je tam aj menej citlivosti voči ľuďom a možno, že také menej radosti zo života alebo energie. Tak je tam ešte jedna vec, ktorá môže tak napomôcť k tomu a to je vlastne spôsob výchovy. O tom veľa rozprávam, ak sa pozriete niekde na moju stránku. Tam som hodne hovorila o tom, že čo to robí vlastne s detičkami, pokiaľ majú príliš prísnu mamu chladnú, ktorá im nevie dať lásku iba za to, že sú, ktorá odjak živa tlačí na výkony a chce mať to dokonalé dieťa, alebo teda možno si kompenzuje nejaké svoje životné straty na tých svojich deťoch, že chce, aby oni dokázali niečo, čo sa jej nepodarilo. Tam je hrozne veľa faktorov, ktoré môžu tej detskej duši ubližiť tak, že to dieťa proste sa nenaučí milovať, nenaučí sa fungovať s tými emóciami a s tou láskou a ako ja viem, že niečo sa pokazí pri tom budovaní toho vlastného ja, ktoré by sa malo vedieť teda samé dobiť tou energiou, nakopnúť sa, fungovať, ktoré by malo byť schopné milovať a existovať. Takže toto je taká dosť dôležitá vec.
toto sú také, by som povedala, najčastejšie príčiny, alebo odkiaľ to pochádza, čo sa nám deje. A ak vás zaujíma hlbšie táto téma, určite sú skvelé knihy, čo sa týka mozgovej neurochemie a procesov, ktoré tam fungujú. Tam si viete doštudovať, že čo konkrétne tam nefungujú úplne celkom, ale nemyslím si, že pre nás je to až tak podstatná informácia, že čo sa tam deje. Pre nás je podstatná informácia, že niečo sa pokazilo. Niečo sa pokazilo pri týchto ľuďoch a oni sa uzavreli ako keby do takého železného brdenia alebo do nejakej takej tej svojej kopky, kde sa chránia pred citmi a emóciami, pretože tie city a emócie boli predtým veľakrát treba v tom detstve zranené a podobne. Takže je tam naozaj veľa toho. Toto je taký skutočne rýchlo kurz toho všetkého, čo sa tam mohlo udiať. No a tento človek, ktorý je toxický, veľakrát má rôzne znaky nejakých takých odchýlok od toho bežného duševného správania. A veľakrát by sme mohli hovoriť o nejakej emočnej nestabilite. Čo sa stretávam s tým, tak asi najčastejšie, pokiaľ sú to muži, partneri toxickí, tak zvyknú mať zosilnené narcistné sklony. Jedna veľmi dôležitá vec, ja nie som psychiater ani klinický psychológ. To znamená, že iba títo ľudia môžu podľa nejakej škály otestovať a povedať, že ten človek má tento typ poruchy alebo niečo podobné a to si samozrejme netrúfam. Ale čo môže byť pre nás užitočné vedieť, že my všetci fungujeme na takom ako keby mixážnom pulte našich emócií a našich vlastností. A tento náš mixážny pult nám namixovali naše gény, naša výchova, to, čo sme prežili, s čím sme sa stretli, z čoho sme sa poučili. A máme tam teda rôzne polička, či je to sebavedomie, je to empatia, je tam citlivosť, je tam nejaká priebojnosť, sebeckosť a tak ďalej. A každý máme také tie šúpatka tam posunuté niekde inde. Možno, že príliš veľa na empatii, možno, že príliš málo na sebavedomí a podobne. A vlastne toto všetko tvorí mix našej osobnosti, tento mixážny pult našich vlastností. A máme tam aj takéto narcisné šupátko, ako ja hovorím, veľmi nespisovne, ale neviem, ako presne sa to nazýva. A toto je, o čom ja hovorím, že títo toxickí ľudia zvyknú mať túto narcisnú črtu, alebo také sklony narcisné zvyknú mať veľmi, veľmi posunuté. A niektorí ľudia to už dokážu nejakým spôsobom zistiť hneď, alebo teda zistiť skôr. To sú ľudia, ktorí sú neni emočne zaangažovaní s týmto človekom, to znamená, berú ho ako nejakého cudzieho človeka, ktorý im tak veľakrát dôjde, to je taký narcis, alebo to je taká hysterka a podobne. A veľakrát tí ľudia trafia, že naozaj toto šúpatko majú práve v tejto vlastnosti trošku posunuté, ale to neznamená, že sú psychicky chorí, alebo že majú túto diagnózu, to skutočne môže definovať iba doktor. Takže pre nás je podstatné vedieť, že áno, môžu mať zosilnené narcistné štruktúry, alebo teda môžu mať tieto črty také posilnené a to je vlastne niečo, čo vám ako človeku emočnému a citlivému, ktorý sa zamotá do tohto toxického vzťahu, môže teda prekerne znepríjemňovať život. Čo to znamená, keď má niekto zosilnené napríklad tieto narcistné črty? Tak ako som hovorila, že tam sa niečo po ceste pokazilo, hej, buď v tej výchove, alebo teda v tej genetickej výbave. A tento človek sa nenaučí dobre narábať s citmi a naväzovať vzťahy a proste fungovať v nejakom takom bežnom móde, ako naväzujeme vzťahy a existujeme. A má tam veľmi zosilnenú potrebu svojej perfektnosti a svojej dokonalosti a obdivu. To znamená, že ten človek potrebuje veľmi byť extrémne obdivovaný, vynášaný do nebies, potrebuje tú chválu a cítiť teda, aký je úžasný. Problém s tým je, že naplňanie tejto potreby je u neho taká bezodná diera, ako keby tá jeho duša bola prázdna nádoba, že tí ľudia, ktorí vedia fungovať na nejakej zdravej emočnej štruktúre, tak majú tú svoju nádobu na emócie, ktorú doplňajú čiastočne nejakým úspechom, nejakým dobrým pocitom, láskou, rodinou a tak ďalej, tak si tú nádobu naplnia tými dobrými pocitmi a tými emóciami a nosia si ju so sebou, takže keď prídu aj ťažké časy, majú z čoho čerpať.
U toxického človeka napríklad s týmito narcistnými črtami je problém, že oni majú tiež tú nádobu, ale tá nádoba má znútra obrovské dno. To znamená, že vy, keď tam lejete do tejto nádoby lásku, pozornosť, snahu potešiť tohoto človeka, tak máte koľkokrát pocit, že polievate kamene, čakáte, že tam rozkytnú kvety. A ono to tak reálne je naozaj, pretože tá nádoba je deravá a tí ľudia jednoducho nevedia pracovať s týmito pocitmi. No a samozrejme, môže to byť okrem tej hysterie, okrem teda toho narcizmu, napríklad hysteria, alebo teda histrionská zosilnená črta, to sú zase tí ľudia, ktorí extrémne na seba potrebujú strhávať pozornosť za každú cenu, rozprávajú o tých svojich známostiach, o tom, čo dokázali, ako fungujú a vy až po nejakom čase prídete na to, že tie historky spolu niekde sedia, alebo ten človek ho rozpráva iné, ako urobil a zistíte, ste úplne prekvapení, že toto je nejaké čudné. Hej. Pretože histrion je z latinského histrion ako herec, myslím, že tak je to, ak hovorím správne, tak je tam tak zosilnená naozaj tá herecká črta v tom zmysle, že tí ľudia vám zahrajú vám čokoľvek, aby si teda získali ten váš vzťah alebo tú vašu službu. Tak je to také dosť nepríjemné, ak ste sa stretli už s takým človekom alebo nebodaj ste s ním boli vo vzťahu, tak viete, čo táto baživosť po pozornosti robí, hej? Ako vie byť veľmi nepríjemná a ako vám dokáže skaziť fungovanie, keď ten človek musí byť za každú cenu stredovanú pozornosti a je mu úplne jedno, čo to bude stáť. No a samozrejme sú tam nejaké iné poruchy alebo črty, alebo teda nejaká tá emočná disbalancia a môže to mať rôzne formy. Proste sú to ľudia, ktorí väčšinou nemajú úplne poriadok v tých svojich emóciách, nevedia s nimi narábať, nie sú schopní kvalitných väzieb a to z nich robí väčšinou toxických ľudí, pretože to robia na úkor obetí, na úkor tých ľudí, ktorí s nimi do tohoto toxického vzťahu vojdu. A s tým, čo som začala, keď som rozprávala o tej energii, tak nadviažem vlastne na to, že tá druhá strana, práve tí ľudia, ktorí sa stanú partnermi týchto toxických ľudí, tak to sú zase ľudia, ktorí majú síce podobný problém a tiež ťažko pracujú s emóciami, možno, že je tam nízke sebavedomie, tiež šupatka sú nejakým spôsobom poposúvané inak, alebo v niektorej miere viac, alebo menej. A ono to naozaj funguje na takom princípe zámok a kľúč, že takí tí veľmi narcistne orientovaní, tak tí, čo vyzerajú tak silne a pôsobia tak veľmi, veľmi agresívne, tak priťahujú práve tie závislé osobnosti, ktoré nemajú dobre spracované tie emócie a tie sa upierajú teda na tých silných partnerov a teda veria, že im pomôžu s tým životom a v podstate vkladajú do ich rúk svoj život. A ako ja hovorím, toxický tanec môže začať. Čo je však pre toxického človeka také lákavé v podstate na tom emočne závislejšom partnerovi alebo teda na niekom, koho si táto toxická osobnosť vyhliadla? Tam je jedna veľmi zaujímavá vec, že títo ľudia, ktorí vlastne týchto toxických ľudí priťahujú, napriek tomu teda, že majú problémy s vytváraním tých štruktúr alebo teda majú skôr tú takúto potrebu závislosti a tak ďalej, tak hoci to nemajú úplne upratané a dá sa na tom pracovať, tak oni sa narodili s tou úžasnou energiou, hej? S tou energiou tej citlivosti, tej lásky, tej potreby milovania a tých príštivých emócií, že z nich to tak je nejako viac cítiť. A myslím si, aspoň podľa mojich skúseností alebo podľa toho, čo som si študovala a čo som zažila, tak toto je niečo veľmi atraktívne pre tých toxických ľudí, že tým, že oni si tú energiu nevedia vyrobiť a nevedia s ňou narábať, respektíve nemajú ju, tak pre nich jediný spôsob ťahá túto energiu práve z týchto emočných a veľakrát teda citovo závislých ľudí, pretože oni vedia sítiť toho človeka, ktorý má nedostatok tej energie. A toto je možno, že ten citový vampirizmus, ktorý sa spomína, neviem, či to je úplne presné označenie, ale jedno z prvých vecí, čo si viete všimnúť, že s týmto človekom niečo nie je v poriadku, je práve taký ten pocit, že po hodine stretnutia s ním odchádzate absolútne vyšťavený, vycúcaný a trvá vám nejakého pol dňa alebo deň, alebo neviem koľko, kým sa dostanete do toho svojho bežného modu a nerozumiete dosť dobre, že čo sa tam stalo. A
tým, že ste takí citliví a nemáte pozatvárané tie nejaké svoje okruhy, ktorými darujete túto energiu tej druhej strane, tak viete byť skutočne veľmi vyčerpaní. Takže toto je možno pre zaujímavosť taký hack, že keď ste po stretnutí s niekým, po nejakom rande alebo po nejakej pracovnej porade sa cítite tak extrémne vyšťavení, tak sa treba trošku zamyslieť, že kto tam bol v tej miestnosti a respektíve s kým ste to stretnutie mali a ako ten človek na vás pôsobil. Tak to by bolo dneska tak veľmi z rýchlika, veľmi zjednodušene. Ak ma niekto počúva, nejaký odborník, tak si povie, že no tak tam je naozaj oveľa viac toho, čo by sa dalo k tomu povedať. Súhlasím. Mám na to zhruba 15 minút, tak sa snažím čarovať a dúfam, že to trošku objasnilo možno tú dynamiku tých vzťahov, čo tu môže robiť tí toxickí ľudia a versus tí závislejší. A ďakujem vám pekne za váš čas. Dúfam, že to pre vás bolo užitočné a vidíme sa pri ďalšej časti toxických vzťahov. Ešte raz, pekný deň, Bronislava Šačková, dobrý coach.